Progresivizmus sa ukazuje ako mimoriadne nebezpečná ideológia, ale aj politika. PS už zasielo medzigeneračnú nevraživosť, zneužívaním mladej generácie a teraz vylievajú jed etnickej nevraživosti exhumáciou uzatvorenej histórie, ktorá napravila predošlé krivdy. Výzva šéfa PS Milana Šimečku na neuplatňovanie Benešových dekrétov navyše spochybňuje aj usporiadanie pomerov po druhej svetovej vojne. Jeho výzva je preto nielen spoločensky, etnicky, ale aj historicky a právne mimoriadne nebezpečná, preto by sa ňou mala podľa mňa zaoberať aj generálna prokuratúra. Denacifikačné dekréty sú totiž základnou súčasťou slovenskej zvrchovanosti, územnej celistvosti, historickej spravodlivosti a práva a sú z vyššie uvedených dôvodov nespochybniteľné, nezrušiteľné a nemeniteľné ani vo forme ich neuplatňovania, čo je aj predmetom uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky. Ukazuje sa však, že nie pre anticivilizačnú sektu progresívcov, ktorí ideologicky a geopoliticky deformujú a prepisujú históriu, ktoré najvyššie vôbec nerozumejú a tu Slovensku dokonca z princípu aj nenávidia. Aj preto je podľa mňa potrebné rozšíriť paragraf 422d trestného zákona aj o trestné činy schvaľovania, popierania a spochybňovania mierového povojnového usporiadania po prvej a druhej svetovej vojne, teda aj historický revizionizmus, vychádzajúci z ideológie a politiky veľkomaďarskej legendy, založenej na falošnom naratíve údajnej krivdy či traumy tých, ktorí páchali zločiny proti slovenskému národu a ľudskosti všeobecne. Navyše sa domnievam, že Šimečka mohol zákon porušiť s plným vedomím, keďže existujú oficiálne a platné uznesenia Národnej rady o nespochybniteľnosti, nemennosti a nezrušiteľnosti denacifikačných, teda Benešových dekretov.